Poprosím trénera o krátke zhodnotenie dnešného stretnutia. Tak my sme momentálne v ťažkej situácii. Vedeli sme, že ani pohronie nie je na tom najlepšie, ale od úvodných minút to pohronie bolo aktívnejším mužstvom a vytvárali si šance, dali rýchly gól, čo im ten zápas ľahčilo, pretože tak rýchlo sa dostať do vedenia to mužstvu dodá pohodu. A potom nás dlho držal brankár nad vodou, škoda nevyužitej šance, kedy sme tam pred polčasom náš hráč hlavičkoval v peťke a ak by premenil túto šancu, tak sme mohli tento zápas dramatizovať v druhom polčase po vylúčení nášho hráča. Už v podstate sme nemali ani síl, ani možnosti na to, aby sme ten zápas nejako skomplikovali. Domáci úplne kontrolovali hru, vytvárali si šance, strelili góly a vyhrali dnes zaslúženie. Predchádzajúce dva zápasy v anglickom týždni v Košice a vo Zvolene sme prehrali o gól, ale hrali sme dobrý futbal a boli sme v tých zápasoch lepší. Dnes sme chceli aj dobre hrať, aj vyhrať. Vstup do zápasu sa nám vydaril, už v 3. minúte sme sa dali vedenia, boli sme aktívni. Nepodarilo sa nám ešte v prvom polčase streliť ten druhý gól, po ktorom by sme sa už uvoľnili a nakoniec sme to prelomili a zápas sme výsledkovo aj hodne zvládli. Dnes sa strelecky presadili aj mladí hráči ako Miroslav Bregaň, Patrik Blahut, pár slov k ich výkonu. Sú to mladí hráči, očakáva sa to od nich, hlavne v závere súťaže, mimochodom presadil sa aj Sekereš, najstarší hráč, takže máme z toho radosť. Dnes dostal od úvodu stretnutia v bráne priestor Tomáš Lehocký, bola to vlastne jeho premiéra, ako ste videli ako tréneri jeho premiéru. Tak už sa to nejakým spôsobom ponúkalo, pretože je záver súťaže, ktorá momentálne v tejto dobe sa súťaž dohráva, tak dostávajú hráči príležitosť z hlavičky. On je tretí brankár, máme v podstate veľmi dobrú jednotku v misky, veľmi dobrú dvojku Facko a dnes tá situácia bola pre neho priaznivá, pretože mu veľmi pomohli aj hráči s výkonom a jednu veľmi zložitú situáciu pred koncom prvého polčasu vyriešil. Ako brankársky tam ukázal, že nás podržal v tom momente, takže zápas vládol. Ďakujem.